Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku PHP a dedičnosti. V PHP nie je možné, aby jedna trieda súčasne rozširovala dve triedy. To znamená, nie je možné, aby napríklad trieda syn rozširovala súčasne triedu matka aj otec. Ale existuje zreťazenie dedičnosti, to znamená, matka môže rozširovať triedu otec a syn môže potom rozširovať triedu matku a tým sa cez matku dostane k otcovi, ako to synovia často robia. Otvorím si krvavý terminál a prejdem do priečinku PHP, kde si otvorím Visual Studio Code. Tu si upravím súbor index. Presuniem tú časť týkajúce sa dedičnosti do súboru dedičnosť PHP. Takže command X, uložím to a vložím to na koniec. Robím to z toho dôvodu, aby ste si uvedomili miesto, kde sa vytvárajú inštancie triedy. Tu je definovaná trieda otec. Môžem urobiť kolaps. Tu je definovaná trieda syn. Kolaps. A inštancie týchto tried vytváram mimo tých definícií. Mimo týchto zátvoriek. Môžem si vyskúšať, že to stále funguje. Takže spustím si PHP server na adrese 127.0.0.0.0.1, čo je localhost, a na porte 8080. Stále to funguje, ale teraz prejdem ešte lomeno dedičnosť.php. Dedičnosť.php. Aby som mal len emoji týkajúce sa tej dedičnosti. Ešte to všetko zjednoduším. Tak. Teď je otec, si nechám iba jedinú vlastnosť. Otec sa zaujíma o šport, tak nechám mu futbalovú loptu. Synovi nechám psa, ten sa zaujíma o zvieratá. A môžem si teraz vytvoriť tú triedu matka. Trieda matka rozširuje triedu otec. Môžeme si všimnúť, že jednu triedu môže rozširovať viacej tried. Toto je celkom v poriadku. Matka rozširuje triedu otec, aj syn rozširuje triedu otec. Ale opačne, že by sme, dajme tomu, k synovi pridali, že syn rozširuje otca, čiarka, matka, to nie je. Takže my to nechceme mať takto. Tu by sa potom skôr hodilo slovo dcera, ale my to chceme mať ten reťazec. Takže tu zmeníme, že syn rozširuje matku. Syn rozširuje matku, matka rozširuje otca, takže sa dostaneme takto až k otcovi cez matku. Dáme aj matke nejakú vlastnosť. Všimnite si, že stále je to tá istá vlastnosť, tá vlastnosť, ktorá má rovnaké meno. Nie je to tá istá vlastnosť, ale je to vlastnosť rovnakého mena. A matka sa bude zaujímať o jedlo. Tak môžeme jej dať melón. No a teraz, ako sa syn dostane k melónu aj k lopte. Vytvoríme si tú
zradcovské funkcie. Takže funkcia zraď matku. A táto funkcia bude vracať hodnotu tej vlastnosti B1. Podobnú funkciu vytvoríme aj pre otca, takže si to môžem nakopírovať. A tento raz sem dám zrať otca. A môžem tieto metódy zavolať. Môžem si to zobrazovať všetko vedľa seba, tie ikonky, tie emoji, takže toto môžem zrušiť. Nebudem potrebovať ani tento riadok. A toto môžem nakopírovať. Raz, dva. Takže syn zavolá metódu zrať matku. A potom zavolá aj metódu zrať otca. Pretože tieto metódy postupne dedí. Striedí matka alebo striedí otec. No a otázka pre vás. Aké tri emoji sa zobrazia? Zobrazí sa pes, melón a lopta, alebo niečo iné. Pozrieme sa na to. A máme tu troch psov. Možno je to pre vás prekvapujúca informácia. Ešte si to zväčším. Vysvetlíme si prečo. Platí tu takzvaná metóda známa z vojny, ale nie je to oficiálny názov, samozrejme. Metóda padajúceho hovna. Tak začíname pri tomto. Zrať matku. Tak sme tu. Táto funkcia sa pozrie na tú vlastnosť V1, je verejná. Keď je verejná, tak môžem ísť smerom nadol a tu opäť nájdem verejnú metódu. Tak vyhráva posledná hodnota, takže pes. A podobne je to aj pri volaní tejto metódy. Pozrieme sa na túto metódu lopta, verejná. Melón, verejná. Tak sa dostaneme opäť až ku psovi. No, keby sme chceli zmeniť, dajme tomu prístup k tomu psovi na chránenú vlastnosť a uložili to, tak dostaneme chybu. Fatálna chyba. Úroveň prístupu k vlastnosti V1 v synovi musí byť verejný. Nemôže byť jednoducho potomok prísnejší ako jeho rodič. Takže musíme tam vrátiť public. Tak ideme až k otcovi a keďže otec je najvyššie, tak si môže dovoliť byť prísnejší. Otec bude chránený. To znamená, jeho lopta bude prístupná v všetkých podtriedách. No a čo sa nám zobrazí teraz? Opäť traja psi. Pretože tá vlastnosť je chránená, to znamená, že je prístupná tu aj tu. Takže sa to metódou padajúceho hovna dostaneme opäť až k tomu psovi.
Čo sa stane, keď to zmeníme na súkromnú vlastnosť? Uložím. Aké tri ikony sa nám teraz zobrazia? A vidíme, že otec tu už má svoju loptu. Zdôvodnenie. Keď zavoláme tú metódu zrať otca, tak sa pozrie na túto vlastnosť. Je súkromná. Prístupná iba odtadialto, potadialto. Tak nemá zmysel pozerať sa, čo je nižšie. Je to súkromná. Nič ju nemôže prepísať. Takže keď chceme zobraziť aj melón od matky, je jasné, čo musíme urobiť. Dáme sem súkromnú vlastnosť. Uložím. A teraz by sme mali mať náš cieľ splnený. A týmto aj končím túto rodičovskú lekciu, kde sme sa dozvedeli, že nemôžeme v PHP priamo rozširovať jednu triedu o dve triedy. Nemôžeme napísať napríklad trieda syn, extens, otec, čiarka, matka. Máme iba reťazcovú dedičnosť. Ale to bude možná, že v budúcej lekcii k jednej triede môže byť viacej dcerských tried. Je čas vypariť sa.